V tomto návode sa pozrieme na modulárnu učebnú pomôcku určenú pre inštruktorov. Učebná pomôcka je dostupná vo Full HD rozlíšení spolu s predchádzajúcou verziou na jednom dátovom nosiči. Začnime spustením programu. Najprv si spustíme program pomocou súboru PCP-AD, ktorý sa nachádza v hlavnom adresári. Najprv vás privíta úvodná obrazovka so základnými informáciami o požadovanom minimálnom rozlíšení a čo urobiť v prípade, že vaše rozlíšenie nie je dostatočné. Ak vidíte všetky 4 červené body v rohoch obrazu, môžete spustiť hlavné menu. Dostali sme sa do hlavného menu novej učebnej pomôcky pravidlá cestnej premávky pre inštruktorov. Podľa aktuálnej verzie sú dostupné jednotlivé moduly. V našom prípade máme aktuálnu verziu 0.1 a preto máme k dispozícii iba jeden modul. Animované dopravné situácie. Možnosti tohto modulu si ukážeme len v rýchlosti. Všetky animácie boli prerobené a pribudlo 5 nových situácií, nová funkcia prepínania zobrazenia trajektórií vozidiel pomocou tlačidla štandard a profi, možnosť ukryť riešenia, prehrať audio komentáre a ďalšie. Animácie sú v MP4 formáte bez nutnosti inštalovať kodek. Vráťme sa teraz do hlavného menu. Ukážme si jednoduchý postup aktualizácie tohto nového modulárneho systému. V hlavnom menu sa nachádza infobox, kde sú zobrazené informácie o verzii programu, o dostupných moduloch a o prípadnej dostupnej aktualizácii. Ak je aktualizácia dostupná, stačí kliknúť na zaoblené šípky veľa infoboxu a aktualizácia sa vykoná automaticky. Poďme teda na to. Po kliknutí na tzv. Refresh tlačidlo sa ukončí spustený program a zobrazí sa informačné okno s pulzujúcim bodom. Počas aktualizácie nikam neklikajte ani sa nesnažte spustiť učebnú pomôcku manuálne. Po úspešnej aktualizácii sa automaticky spustí program a okamžite máte dostupné ďalšie moduly a funkcie produktu. Áno, teraz už máme verziu 0.3 s 3 aktívnymi modulmi. Je to také jednoduché. Pozrime sa v rýchlosti, čo pribudlo. Koncom apríla pribudol modul Generátor dopravných situácií, kde si môžete vyskladať vlastné dopravné situácie. Na zvolenom podklade môžete pridávať a mazať vozidlá, dopravné značky, určiť smer jazdy pre každé vozidlo a nechýba možnosť ukladať si nakonfigurované vlastné situácie. Koncom mája pribudol modul Ilustrované dopravné nehody, ktoré majú novú funkciu Autoplay. Pomocou tejto funkcie máte možnosť spustiť nahovorenú textovú časť zákona s automatickým zobrazovaním ilustrácií jednoduchým nastavením počiatočného a koncového paragrafu. Super! Celé ovládanie aj aktualizovanie je jednoduché. Každých približne 30 až 40 dní môžeme očakávať nový modul. O dostupnosti novej aktualizácie sa nám zobrazí informácia v infoboxe. To znamená, že stačí sledovať infobox v hlavnom menu a už nezmeškáme žiadnu aktualizáciu. A nezabudnite, že naše inštruktorské učebné pomôcky nie sú viazané len na jeden počítač, takže ich môžete používať na akomkoľvek počítači.